Prihlásila som sa preto, lebo som videla rôzne vystúpenia, ktoré ma naozaj veľmi zaujali. Bolo to niečo nové, bolo to niečo nádherné a chcela som byť toho súčasťou. Mm-hmm. Tancovali ste ešte predtým, ako ste sa prihlásili, že vás to tak nejak bavilo a vás to tak nejak oslovilo, alebo ste možno ich videli, že tancujú a... Tancovala som v jednom takom dievčenskom súbore, ale to vlastne išlo o moderné tance. Tak chcela som vyskúšať niečo nové a možno niečo náročnejšie. A toto patrí naozaj jeden, možno povedať, medzi najnáročnejšie športy. Tak ja som prišiel do súboru v roku 2008. Dostal som sa k tomu vlastne cez detský folklórny súbor. V Krásne som tancoval 2 roky. No a potom počase ma vlastne môj sused vedúci súboru Jozef Múrin starší tak ma nejako stiahol do súboru hore a začali sme makať. No. Koľko rokov takto už v tom súbore? Teraz 9. rok, no. 9. rok, čiže to už je dosť, ako 9-10 rokov. Za každým je to vystúpenie, alebo každý raz má to vystúpenie nejakú perlu. Buď či sa to týka javiska, alebo sa to milí tanečník, rozviaže sa krpca, rozprhne sa sukňa. Dokonca už sme mali aj zranenie na javisku, že vlastne chlapci majú ostrý na čižmák a sú veľmi ostré, čiže keď zvihli nohu, sa porezali, tak vlastne toto môj tanečník si porezal takto ruku, takže vlastne ale krvavý, ale dotancoval to až do konca. To na čom si porezal? Na ostrohy. Teraz ich vlastne má na nohách, ale vlastne vo východňarských tancoch majú chlapci také, ono to tak štrngá. Čiže sú také ostré aj, že proste... Áno. Sú, no nevyzerá to, ale je to ostré, keď sa to... Ale už toto leto spadlo jedno dievča z javiska. Bolo malé javisko, nás tam bolo spadlo. Dosť a spadlo. Takže je to možno s ostravou? Musíte nejak aj byť taká špíhla, alebo respektíve, alebo si dáte zjesť hocičo, čo príde, alebo si dávate pozor na takéto niečo? Asi nie, pretože tým, že máme často tréningy, tak sa udržujeme istým spôsobom. Takže nie je to nás nejaké také, že musíme si dávať vyslovene na postavu, toto všetko vytancujeme. Čiže dá sa povedať, zjem, vytancujem, ale už ideme ďalej, tak ďalej. Čiže... Tam to je. Ako to je vlastne, keď takto aj sú vystúpenia, tak zrejme asi treba byť aj triezvy, nemôžeme si dať pivo pred tým, či existuje nejak takto, že... Jednoznačne to... Tanečník musí byť triezvy. Hej. Ale nesmie sa stať, že by nejak bol opitý, alebo tak, mal to... Tak pred vystúpením to nie je. Si maximálne jedno malo pivko, ale to je všetko. Máte vlastne 40 rokov, tento drevár, čo je teda si myslím, že celkom dobrý úspech. Vy ste tam teda 10 rokov, 9 rokov, dokedy takto plánujete ešte zotrvať? Či vás to ešte baví? Dokým budeme vládať. Dokým budeme vládať a kým sa bude dať, kým budeme mať prístup k tomu, kým ešte nemáme rodiny a sme slobodní. Ono sa dá aj práca k tomu prispôsobiť. Hm.
Drevár. Pozdravujeme všetkých čitateľov denníka Plus jeden deň.